Ahojte, čaute, takže dnes som si pre vás pripravil toto video o výbere z Binance, keďže áno, Binance tieto možnosti výberu mení dosť často, stáva sa to, je to akože úplne bežná vec, pretože oni vyvíjajú tiež veci, alebo sa nastanú záležitosti, kedy proste ľudia nie sú spokojní s tým, alebo skrátka Binance dostane nejaké príkazy od governmentu, alebo proste nejakým takýmto spôsobom sa niečo stane a musia zmeniť, alebo proste nastavujú úplne nový systém vkladania a výberu. No a v podstate teraz nedávno bolo zrušené tiež SEPA platby, teda prevody medzi bankou a Binanceom, ale už je to zase naspäť, takže momentálne je to teraz ten najlepší spôsob, akým vyberať tie peniaze z toho Binanceu. Je tam ešte ďalšia možnosť, kedy môžete vyberať spôsobom peer-to-peer, je to spôsob, kedy ako keby cez druhú osobu predávate svoje krypto a on vám pošle nejakým spôsobom peniaze. Ja som to vyskúšal tiež, prevádzal som nejaké krypto cez nejakého človeka a on mi potom napísal, aby som mu poslal buď e-mail na PayPal, že mi pošlete peniaze, alebo že môžem teda počkať na bankový prevod. No to som nechcel som čakať na tie peniaze, takže som to spravil s tým PayPalom a dávam som tiež nejaké screeny teraz, aby ste videli, že akým spôsobom to prebiehalo. A v podstate ten peer-to-peer prevod trvá nejaký čas tiež a preto hovorím, je lepšie mať overený svoj bankový účet a sparovaný s Binance účtom, vtedy už není žiadny problém a môžete prevádzať tie peniaze hore dole. Len potrebujete overiť svoj účet jednoduchým spôsobom, že spravíte prevod. To si ukážeme dnes tiež. Za mňa ale najlepší spôsob, aký kedy na Binance existoval, bola táto karta, Binance karta, s ktorou si mohol v podstate vyberať alebo platiť hoci kde na svete. Ja som momentálne žijem v Dánsku a ja som tuto napríklad zaplatil aj za večeru, alebo za benzín, alebo za cestovný lístok na vlak, čož pre mňa bolo úplne perfektné. Mohol som kedykoľvek si previesť tam USDT a s tým USDT-čkom priamo som platil, alebo bola tam možnosť, tuším ešte, že Etherea. Tak úplne perfektná záležitosť, no bohužiaľ táto možnosť už nie je. Od decembra minulého roku je táto karta zrušená a tým pádom si ju môžem akurát tak zaramovať. Predtým, než pôjdeme teda na ukážku toho, ako si overiť svoj bankový účet a prepojiť si ho s Binance účtom, by som ti rád ukázal moje Hero, ktoré som vytvoril momentálne pre ľudí, ktorí hľadajú informácie a chcú sa ďalej vzdelávať v tradingu a technickej analýze. Nahral som tam už strašne veľa videí od Rayobanksa, Alexa, FX alebo Lambo Raula. Všetko sú to tradery, ktorí už majú strašne veľa skúseností a strašne veľa sledovateľov. Sám som si tieto tréningové kurzy prešiel a myslím si, že je to veľmi dobrý spôsob, ako sa vzdelať v tomto, čo chceme v podstate všetci dosiahnuť, byť profitabilnými tradermi. Takže v rýchlosti ti ukážem, čo tu môžeš nájsť. Je tu kopec tréningov, levelov od samého začiatku až po profit trading, takže môžeš si to tu celé prejsť a toto všetko nájdeš aj v popise videa, link na to, ale teraz už poďme teda na ukážku. Otvorí si stránku Binance, v pravom hornom rohu nájdeš malú ikonku peňaženky, klikneš na ňu, klikneš na spot, otvoríš si peňaženku, kde môžeš vidieť svoje dostupné krypta, taktiež tam môžeš nájsť aj fiat, teda meny. Ja si vyhľadám euro. Ak by si nevedel, akým spôsobom si premeniť svoje krypto na eura, tak si pozrieš môj short, ktorý som nahral tiež nedávno na môj kanál a budeš vedieť ako na to. Poďme späť.
pretože chcem vyberať eurá. Môžeš kliknúť aj tu na tieto 3 bodky, vyhľadať si výber, alebo môžeš kliknúť priamo na to euro a vyhodí sa ti tuto napravo takýto panel bočný, kde môžeš vidieť konverziu, vklad alebo výber. Klikneš na výber a otvorí sa ti okienko, kde môžeš vidieť peer-to-peer transakciu a klasický bankový transfer SEPA. My chceme tento klasický bankový transfer. Klikneš na pokračovať. A ak nemáš overený bankový účet prepojený s tvojím Binance účtom, tak to budeš musieť urobiť. Trvá to 1 až 3 dni a robí sa to týmto spôsobom. Klikneš na overenie teraz a Binance ti ponúkne platobné údaje, na ktoré budeš musieť spraviť prevod v minimálnej výške 2 €, pretože 1 euro je transakcia, teda poplatok za transakciu a 2 euro ti normálne príde na tvoj Binance účet. Tým bude tvoj účet overený a ty budeš môcť vkladať a vyberať úplne bez problémov, bez toho, aby si ho musel znova overovať týmto spôsobom. Jedna z vecí, na ktorú si treba dávať pozor pri tomto prevode, je tento referenčný kód, ktorý ti vygeneruje Binance. Binance páruje s týmto kódom tvoj účet a bude vedieť overiť túto transakciu. Takže nezabudni pridať tento referenčný kód buď do správy alebo do variabilného symbolu do tvojho prevodu. No a potom už ti stačí iba počkať 1 až 2-3 dni a tvoj účet bude overený a už nebudeš musieť viackrát overovať tvoj účet a budeš môcť jednoducho vyberať a vkladať peniaze priamo z tvojho účtu, pretože bude spárovaný s tvojim Binance účtom. Tak a teraz si videl, ako prejsť overením. Ja som si tento účet overil, trvalo mi to iba 1 deň, kým prešlo overenie, 1 euro mi prišlo sem na účet. Samozrejme za výber a transakciu, keď opäť chceš vyberať, máš opäť 1 euro poplatok za transakciu, ale ako vidíš, ja už mám túto overenie hotové a stačí stlačiť pokračovať, potvrdiť a ďalej budeš musieť zadať tento prihlasovací kľúč. No a transfer bol vykonaný. Takže jednoducho oskenuješ telefónom QR kód, ktorý ti vybehne, prehodí sa na stránku, oskenuješ tvár alebo zadáš tvoj kód vstupný do telefónu a prevod bol vykonaný. To je asi všetko na toto video a ak sa ti toto video páčilo, tak mi tu nechaj like, subscribe a kľudne koment napíš, čo by si chcel v ďalšom videu. Čau, vidíme sa.